Takže, toto je Nokia 3120 Classic. Takto vyzerá zvonka. Na pravej strane má korigovanie hlasu, na ľavej strane nemá bohužiaľ nič. To by Nokia mohla vymysleť. Takže, tu má reproduktor, 2 megapixelový fotoaparát. Zdola vidíme, to má otvor na USB kábel. Kábel je univerzálny. Dajú sa sem pichnúť sluchátka. Sem sa dáva nabíjačka. Toto je spätná kamera na seba, aby ste mohli nahrávať. Použiť to ako zrkadlo. A tu je vypínanie. Ideme sa pozrieť znútra. Hore vám ukazuje baterku, ako väčšina telefónov. A vedľa signál. Čas. Tu máme ísť na. Takže máme tu zablokovať tlačidla, profily, budík, Bluetooth, menu, kalkulačka, prehľadač hudby, aplikácie, časovač, galéria, chat a tak mnohé ďalšie. Máme mená. Voľby môžeme dať vyhľadať, alebo jednoducho napíšeme iba písmenko. To je logika. Dáme si menu. V menu máme správy, kontakty, denník, média, galéria, nastavenia, vysielačky alebo PTTčko, organizer aplikácie, orange menu a web. Na web nepôjdeme. Aplikácie, takže to sú hry. Hry preinštalované v telefóne si môžete si stiahnuť taktiež aj z Nokia.com. Je tu mnoho hier, napríklad Rally 3D a Snake 3, taktiež môžete hrať Sudoku. V zbierke sa nachádza taktiež aj Opera Mini a prievody svetové hodiny. A to sú proste aplikácie ako zbierka. Galéria. V galérii si môžete pozrieť snímky, rôzne videoklipy, hudbu, témy, grafiku, tóny, nahrávky a prijaté súbory. Máme tu nastavenia. V nastaveniach si môžeme zmeniť profil, tému, tóny, displej. Nastavenia displeja môžu byť napríklad takto. Na tomto sa to nedá, bohužiaľ, ale nevadí. Môžeme si zmeniť aj tapety. To sa dá aj pri fotografiách. Čo už tu mám nejaké nakreslené, tu sa pozriem do tých snímky. Pozrieme si tu nejaké odfotené, dáme si voľby a dá sa použiť snímku a nastaviť ako tapetu, ako šetriť z displeja, ako snímku kontaktu, nastaviť na nový kontakt alebo ako snímku skupiny. Takže v Easy sa dá ľubovoľne zvoliť, ako si len vymyslíte. Dáme si voľby, vybrať voľby. Si pozrite aplikácie, Bluetooth menu, časovač a taktiež sa tu dá usporiadať. Napríklad zablokovať tlačidla presunieme pod profily. Ale ja to nechám takto pre istotu. Dáme si áno, uložiť zmeny. V médiách sa nachádza kamera s videom, napríklad prehrávač hudby, môžete spúšťať rádio a nahrávať hlas. Čo by som vám ešte o ňom povedala? Aha, ideme vyskúšať ten fotoaparát. Takže môžeme si dať voľby. Nastavenia, pardon. No teraz vám to neviem nájsť. To sa ťažko hľadá. No takže proste to máme opačnú kameru, ale to teraz nemusíme. V menu teda si môžeme použiť denník, to máme ako denník hovorov. To si môžete aj takto v zelenom. Takže tlačidlá sú dosť veľké. Napísanie, dobre sa chytá v ruke. Je to dobrý telefón, ako sa už hovoril, má 2 megapixelový fotoaparát a teraz sa pozrieme pod klip. Musíme zablokovať, aby som bolo čo nepísal. Som ho malo povedať. Takže, baterku má takúto.
Baterku bohužiaľ vybrať nebudem, ale pod baterkou sa skrýva pamäťová karta a SIM karta. Pamäťovú kartu nemáme vloženú. Dáme si naspäť kryt. Čo by som ešte o ňom povedal, teda ak sa vypína, potom sa odblokoval stred a hviezdička, to poznáte u Nokii, to je na ne bežné. Takže medzi správami môžete vytvoriť novú, môžete si dáme si správu, e-mailovú správu, ale nepoužívajú sa žiadne e-mailové schránky, takže posledný mail bohužiaľ nemôžete. Na e-mail sa môžete pripojiť takto. Dáme si späť. Na odoslanie, keby ste niečo chceli iba uložiť, že to už nestíhate odoslať, pardon, aby ste videli. Uložené položky, výpisy o doručení, ale to nebude potrebné pre niektorých. Takže organizer, tu si môžeme nastaviť ten budík, ktorý sme mali ísť na. Čo ešte? Takže máme tu aj stopky a časovač. V tých nastaveniach, ako som hovoril, ešte aj tóny sa dajú zmeniť takto. To linia hlas, to zvonenia, pustíme nejakú hudbu, ako to hrá na hlas. Nehrá to moc na hlas, ale niečo nám to predsa len zahrá. Pustíme nejakú pesničku, čo tu to bola. Nejakú hudbu. Pardon, dáme si to na hlas. Tak si to dá na hlas. Musím splniť si tie zápaky. Tak tie sú také aktivity, určite. Takže tu máme aj rôzne témy, abstrakt. Ja to takto budem ukazovať postupne. To vyzerá biela téma, abstrakt. Aby sa nám to neodrážalo, pardon. Toto je takáto čierna. Maltins, to poznáte, to je to, čo som vám ukazoval. Simple, to je čisto biela. Ešte, to je všetko vlastne. No, v hudbe nemáme nič a teda na ísť si môžeme pozrieť ten prehrávač hudby. A môžeme si tu pustiť akúkoľvek hudbu. Takže ešte vám ukážem toto. Ešte vám ukážem jedno a to keď ideme do nastavení, takže si môžete dať, že skratky a vybrať si toto tlačidlo, toto hore, do bokov a taktiež aj toto ísť na a mená zmeniť. Takže to je teraz o tomto telefóne všetko a do uzmitra.